Aj na tento 25. júlový deň pripravili sme správy po slovensky. Prezident republiky Alexander Vučić rokoval s patriarchom Irinejom o otázkach významných pre štát a srbskú pravoslavnú cirkev. V oznámení z tejto schôdze hlavy štátu a srbskej pravoslavnej cirkvi sa uvádza, že Alexander Vučić svojho spolubesedníka informoval o aktuálnej politickej situácii a problémoch, s ktorými sa štát musí vyrovnať. Patriarcha Irinej osobitne pochválil skutočnosť, že sú Belehrad a celé Srbsko veľkým staveniskom, že sa otvárajú nové továrne a budujú moderné komunikácie. Oboch znepokojuje pokles natality v krajine a zhodli sa na tom, že treba vynaložiť maximálne úsilie, aby sa situácia v tejto oblasti zmenila na lepšie. Európsky komisár pre prístupové rokovania Johannes Hahn pobudne dnes a zajtra na návšteve našej krajiny. Má dohodnuté rokovania s premiérkou Annou Brnabičovou a prezidentom Alexandrom Vučićom zamerané na reformy v našej krajine a situáciu v regióne. Po príchode zo Skopja komisár Hahn mal najprv stretnutie s prezidentom a dialog Belehradu a Prištiny je stredobodom pozornosti ich rozhovorov. Vysoký hosť už nahlásil, že sa do konca júla znovu pokúsi motivovať lídrov oboch strán v dialógu, aby sa vrátili za rokovací stôl. Zajtrajším stretnutím s premiérkou Brnabičovou Johannes Hahn sa chce poinformovať o reformách v Srbsku. Budúcnosť dialógu Belehradu a Prištiny je veľmi neistá, lebo nevedno, ako sa ďalej bude rozvíjať situácia na Kosove, zhodnotil minister zahraničných vecí Ivica Dačić. Súbežne avizoval, že koncom augusta možno očakávať ďalšie návštevy medzinárodných činiteľov do našej krajiny a nové iniciatívy, keď ide o srbskú pokrajinu. Šéf diplomácie Dačić zopakoval, že Spojené štáty americké netlačia na našu krajinu, lebo sú si vedomé, že problém nespočíva v Belehrade, lež v Prištine. Pritom sa odvolával na slová poradcu amerického prezidenta pre bezpečnosť Johna Boltona. Srbsko do konca roka dostane nový zákon o ochrane spotrebiteľov a novú 5-ročnú stratégiu v tejto oblasti. Nahlásila to štátna tajomníčka v ministerstve obchodu Tatiana Matičová a zdôraznila, že spotrebiteľ ako kľúčový aktér na trhu musí mať plnohodnotnú ochranu štátu. Na tlačovej konferencii, kde prezentovali výsledky dvojročného projektu v tejto oblasti, Matičová povedala, že naša krajina postúpila Európskej komisii na schválenie poslednú verziu rokovacej pozície pre kapitolu 28, vzťahujúcu sa na ochranu spotrebiteľov a politiku ochrany verejného zdravia. Obdobie kúpania na pazovských bazénoch je v plnom prúde. Odnedávna návštevníci okrem vo vodných obsahoch môžu si užiť aj pri čítaní dobrej knihy z knižnice Dositeja Obradoviča. Knižnica aj na bazéne je úplne bezplatná a môžu ju používať všetci návštevníci. Potrebné je iba po čítaní knihu vrátiť na poličku na vchode. Ak čitatelia majú doma knihy, ktoré nečítajú, môžu ich priniesť na bazén ostatným čitateľom a hosťom na bazéne. Vodní polisti Španielska po triumfe vo štvrťfinálovom súboji nad olympijským a európskym šampiónom Srbskom dosiahli ďalší triumf, keď premohli obhajcu svetového trónu Chorvátsko a postúpili do finále majstrovstiev sveta. O svoju tretiu zlatú medailu zabojujú proti Taliansku, ktoré v semifinále vyradilo Maďarsko. Zajtra prevažne slnečno a ešte teplejšie. Na sklonku dňa nad západné a severozápadné časti Vojvodiny sa privalia oblaky a možné sú aj zriedkavé krátkotrvajúce lejaky. Vietor bude slabý premenlivých smerov. Ranná teplota 14 až 18, najvyššia denná 32 až 34 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko. Želáme vám pekný zvyšok dňa.